Vezmi to do vlastných rúk a odštartuj s nami odpadovú revolúciu. Tak znel slogan víkendového podujatia v rámci Svetového čistiaceho dňa, ktoré sa konalo pri Lome v Kvetnici. Upratať svoje okolie sa v tento deň rozhodli dobrovoľníci v 150 krajinách sveta. Na Slovensku aktivitu Svetového čistiaceho dňa zastrešilo združenie Upracme Slovensko. O upratovanie Kvetnického lomu pod názvom Vezmi si ma sa v sobotu spoločne s hrstkou dobrovoľníkov postarali organizácia zodpovednosti výrobcov Envipak a mesto Poprad. Vybrali sme lokalitu Lom Kvetnica, nakoľko táto lokalita je veľmi frekventovaná. A neustále sa tu vlastne potýkame s tým, že ten odpad tu vždy nejaký sa nájde. A sme vlastne všetkým vďační, ktorí sa zapojili do tejto akcie. Vzhľadom na to, že teda je teda taká príležitosť pri tom medzinárodnom dni čistoty, tak som sa teda ja rozhodla prispieť do tejto akcie a zúčastniť sa jej a možno aj takým spôsobom ísť príkladom všetkým našim občanom, ktorí nám píšu rôzne maily, ako im veľmi záleží na tejto čistote. Mali teraz jedinečnú príležitosť nám ukázať, ako naozaj každému záleží na tom, aby sme mali čisté, zdravé životné prostredie. Mohli nájsť si aspoň 2 hodinky čas a zúčastniť sa vo väčšom počte. Okrem zamestnancov mestského úradu sa zo pár dobrovoľníkov predsa len našlo a tí sa s chuťou pustili do zbierania odpadkov. Do vlastných rúk to zobrali malí i veľkí. Odpadky zbierať. Aby bol čistý les. Mamka ma ráno zabudila, že mám ísť zbierať odpadky. Záleží mi na tom, aby naša príroda bola čistá, aby sme si ju chránili, lebo ju potrebujeme k ďalšiemu životu. Tak sme využili túto situáciu a prišli sme zbierať odpadky tu na v okolí Kvetnice. Navštívujeme túto časť Popradu veľmi často aj s deťmi. Vieme tu využiť detské ihrisko, ktoré je tu, ohniska. Taktiež nám táto voda prináša takú radosť. Z toho tak nám záleží na tom, aby sme si to tu vyčistili. To robíme aj bežne, keď chodíme do lesa, takže zbierame občas, keď vieme, že máme to možnosť kde vyhodiť. Takže záleží na tom a je mi niekedy smutno, keď vidím, čo ľudia sú ochotní hoci kde nechať. Takže keďže my to nerobíme, tak sa snažíme odkladať po ostatných a učíme to aj najmladšiu, nech sa to takto učí. Akcia sa vydarila a úradníci spoločne s dobrovoľníkmi zaplnili odpadkami 15 vriec.